Que mal para ti. Onde cai, né? Onde? Ponte predni. Musíš viac kričať, slabo ťa počujú vpredu. Však práve preto. Aspoň keď ich dozadu musíš tak kričať poriadne. Alebo... Teraz dajte otočte, takže pravá dopredu a ľavá dozadu. No, zase dozadu. Tak a všetci. Koľko ešte? Ešte jednu jazdu? Či dve? Čo sme dobrí, dáme si aj premiovú, ne? Koľko za deň máte? Raz, dvakrát takéto akcie? Koľkokrát ste tu za deň? Raz, dvakrát? Hej. Čo, už je leto, ne? Čo, už je leto? Nepočul ťa. Nader! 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 Na dozadu! Ale dozadu? Má dve, dobre. Čo sme nepadlovali? Stáva sa. Môžete otočte ten čln. Poď si najskôr. Ty nechodíš nikam, poď sem.
Petra. To ty láky máš a to jde, čo? Kubo, hore! No i si tam zafixujte. Na ne, tam je jedno padlo dopredu. Kubo, jedno dopredu ešte. Počkaj, ešte nemáme šéfa. A môžete, a čo bude dúšať? Záver! Dozadu! Čo je, počkaj, čo tam ľudia. To bez čumov chodia na veščeno. Aj tak sa dá. No poď! Hej, zlú trasu už, no. Zlú trasu, moč? Čo? Tak aj vy dozadu kúsok, všetci? Dozadu? Tak a teraz, no, odtávame si otočku. Poď.